Milí domáci, vážení hostia, naozaj je česť tu u Čechov v Rumunsku dojsť naspäť na tento medzinárodný folklórny festival zo Svätej Heleny. Vieme, čo to znamená práca pre domácich a pre Čechov z Rumunska možnosť si predstaviť svoju kultúru, svoju tradíciu, svoju identitu. Na to nás naučili naši predkovia, preto dostaneme stále podporu z domácej krajiny, z Českej republiky, cez Ministerstva zahraničných vecí a cez spoluprácu týchto, čo naozaj predstavia vynikajúce Českú republiku v Rumunsku, a to pán konzul, a to pán veľvyslanec. A verím, že všetci, čo sú v veľvyslanectve, ale naozaj je aj spolupráca z Rumunskej republiky, z mesto zastupiteľne, akože aj z vlády z Rumunskej republiky. Preto musíme si ceniť každú podporu, ale aj dennodennú prácu týchto, ktorí pracujú a žijú v Rumunsku. A vidíte, v akých podmienkach. Nie je to ľahko žiť v druhej krajine, mať v srdci dve krajiny, Česku a Rumunsku, cítiť naozaj pre obidve krajiny tú istú lásku, ale verím, že naozaj aj cez vašu podporu, cez vaše potlesky, ich práca sa vidí a dostanú chuť pracovať aj naďalej. Preto ešte raz ďakujem všetkým za svoju podporu. Začínam Českú republiku, veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Bukurešti, pánovi veľvyslancovi, pánovi konzulovi, pánovi primátorovi, miestnom zastupiteľstvom, miestna organizácia, Češi žijúci v Rumunsku, ľudia z Svätej Heleny a všetci tí, čo naozaj podporovali tieto akcie. Ale verím, že naša mládež, ktorá tu sa predstaví, aj ona potrebuje naďalej našu podporu, aj vašu podporu ako otcovia, ako rodičia, alebo ako susedovia. Preto verím, že tento festival má budúcnosť, či to bude tu, alebo v druhých dedinách, českých dedinách, lebo zastupuje to, čo mali niekedy naši predkovia. Slovenské, české, alebo inakšie tance, ale kultúru, tradíciu tejto menšine. Preto vám prajem pekný deň, pekné chvíle a naozaj, aby ste odišli stadiaľto s čistým srdcom, že títo Češi pracujú hodne, ale vedia sa aj zabávať. Ešte raz ďakujem za pozornosť.